Jaké ticho zostalo. Vieš zadu, vieš? Vážení návštevníci, ja vás srdečne vítam v našej obci Stará Bystrica. Pracujem v turistickom centre pod Orlojom a poviem vám výklad k Orloju. Čiže momentálne sa nachádzame na rinku svätého Michala Archaniela a svätý Michal Archaniel je patronom a ochrancom starobystrického ľudu. Stojíme pred prvým slovenským orlojom a zároveň pred najväčšou drevenou sochou na Slovensku. Celková kompozícia orloja predstavuje sediacu Madonu, sedembolestnú Pannu Máriu, patronku Slovenska. Hore nad vežičkou to je hlava, po bokoch vlasy, do strán ramena a v strede sú prstia. No a šidlová konštrukcia predstavuje taký ochranný plášť, ktorý Panna Mária ochraňuje slovenský ľud. No a slovenský ľud nám tu predstavuje 6 významných osobností, ktoré sú umiestnené vo výklenkoch orloja. Z najstaršieho obdobia sú to vľavo hore knieža Pribina, vpravo kráľ Svetopluk, z 19. storočia sú to kodifikátory slovenského jazyka, vľavo Anton Bernolák, vpravo Ľudovít Štúr, no a z 20. storočia sú to významné politické osobnosti, vľavo na okraji Milan Rastislav Štefánik a vpravo Andrej Hlinka. Týchto 6 bronzových sôch bolo odľatých v ateliéri 3 kamene v Stupave. Stred orloja nám tvorí dráperia. Dráperia je vyhotovená zo slovenského kameňa riolitu, ktorý vznikal stuhnutím lávovej hmoty a ťaží sa v lomoch pri hliníku nad Hronom. Ako môžete vidieť, horná časť dráperie je vytesaná v tvare opony. V spodnej časti máme kruhové otvory, ktorých sú vložené priehľadné tabuľky zlatého onyxu. Tieto tabuľky zlatého onyxu sú večer a v noci podsvietené a predstavujú takú hviezdnu oblohu. Vo vežičke orloja máme 2 zvony. Jeden zvon nám odbíja čas a druhý zvon vytvára zvukovú kulisu pri promenáde apoštolov. No a promenádu apoštolov tvorí 7 svätých, ktorých osudy boli úzko spojené so slovenským národom. A sú to svätý Cyril a Metod, svätý Goráz, svätý Andrej Svorát, svätý Beňadik, svätý Bystrik a svätý Vojtech. No a týchto 7 apoštolov vytesal z topoľového dreva ľudový rezbár Peter Kuník z Tvrdošina. No a promenádu apoštolov môžete vidieť každú celú hodinu od rána 8 do večera do 10. No a srdcom orloja je astrolab. Astrolab je ciferník s astronomickými údajmi, ktorý pre nás vytvorila pražská firma Spell. Zaujímavosťou je, že astronomické údaje sú špeciálne navrhnuté pre zemepisnú polohu Starej Bystrice. To znamená, že nejde o kópiu žiadneho iného orloja na svete. Ako môžete vidieť, na vonkajšej časti astrolabu máme kalendárnu dosku na tom šedom podklade. Zlatá šípka pod dvierkami nám ukazuje presný deň v roku. Môžete vidieť, že máme 13. september. Kalendárna doska obsahuje 366 dielov a každý deň sa posunie o jeden diel. Iba 28. februára, ak nie je priestupný rok, sa posunie o 2. Najdlhšie čiary na kalendárnej doske nám predstavujú prvý deň v mesiaci,
No a červenou hviezdičkou sú vyznačené významné slovenské sviatky a pamätné dni. Ak by ste chceli vedieť, o ktoré dni sa jedná, môžete si pozrieť na informačnej tabuli vľavo dole. Pod kalendárnou doskou sa nachádzajú veľké slnečné hodiny. Slnečné hodiny sú vo forme rímskych číslic a majú 24-hodinový formát času. To znamená, že horná 12 je práve poludne, spodná 12 je polnoc. No a čas na týchto slnečných hodinách nám ukazuje tá ručička s tou zlatou šipkou na konci a to zlaté slnko, čo je nad ňou. No a zaujímavosťou týchto slnečných hodín je, že ukazujú presný miestny čas Starej Bystrice. To znamená, ak nám ručička so slnkom ukazuje presne 12 hodín na poludnie, tak v tej chvíli sa slnko naozaj nachádza najvyššie na oblohe nad Starou Bystricou. A preto čas na týchto slnečných hodinách nie je totožný so stredoeurópskym časom, ktorý nám zobrazuje horný ciferník. Momentálne môžete vidieť, že na slnečných hodinách máme 4 hodiny aj 25 minút, v skutočnosti je 5 hodín aj 6 minút. To je rozdiel medzi slnečným časom v Starej Bystrice a stredoeurópskym časom, ktorý používame. Tento rozdiel je momentálne spôsobený jednak zemepisnou polohou Starej Bystrice a jednak posunom letného času. Ako môžete vidieť, farebnosť hlavnej dosky astrolábu je daná fázami dňa. Čierna je noc, červená vľavo úsvit, bledomodrá je deň obzor a červená vpravo je súmrak. Ručička so slnkom sa po týchto poliach pohybuje podľa toho, v akej fáze dňa sa slnko reálne nachádza. Môžete vidieť, že momentálne máme slnko ešte v bledomodrej, keďže máme deň. Keď sa bude schylovať k večeru, bude slnko v súmraku, v noci sa slnko nachádza v čiernom poli, no a ráno nám vychádza v úsvite. Čiže takto sa slnko pohybuje po farebných poliach astrolábu. No ale okrem toho nám ešte hlavnú dosku astrolábu delia zlaté lemovky. Obratník raka, rovník a obratník kozorožca. Obratník kozorožca to je tá zlatá lemovka okolo toho tmavo-modrého kruhu, tá najmenšia. Čiže okrem toho, že slnko sa pohybuje po farebných poliach astrolábu, sa ešte slnko pohybuje medzi obratníkom raka a obratníkom kozorožca. Že pohybuje sa po tej ručičke. Nad obratníkom raka sa slnko nachádzalo 21.6. v deň letného slnovratu, kedy je slnko najvyššie na oblohe. Nad obratníkom kozorožca sa slnko bude nachádzať 22.12. v deň zimného slnovratu, kedy je slnko najnižšie na oblohe. No a nad rovníkom sa nám slnko nachádza dvakrát v roku, v deň jarnej a jesennej rovnodennosti. Momentálne môžete vidieť, že slnko sa nám nachádza kúsok od rovníka. 23. septembra, v deň jesennej rovnodennosti, sa nám bude slnko pohybovať presne po zlatej lemovke rovníka a od tej chvíle sa bude pohybovať smerom k obratníku kozorožca. Čiže takto sa nám slnko pohybuje po tej ručičke. No ďalej nám astroláb zobrazuje aktuálnu polohu slnka v znamení zverokruhu. Môžete vidieť na tej čiernej elipse so znameniami, že momentálne sa slnko nachádza v znamení Panny. No a ďalej nám astroláb zobrazuje aktuálnu polohu mesiaca na oblohe a fázy mesiaca. Na tej druhej ručičke, tá čierno-šedá gula, to je mesiac, ktorý sa vlastne otáča okolo vlastnej osy a pohybuje sa aj po tej ručičke podľa toho, kde sa nachádza na oblohe. Keď je celá šedá časť nám otočená, tak je mesiac v sklone. Keď celá čierna časť tej gule k nám otočená, tak je mesiac v nove. Momentálne je mesiac vo fáze ubúdania, keďže 9. sme mali sklon. Vidíte, že je 3/4 šedej a kúsok čiernej. No odvoj bol otvorený 18.7.2009 a toto prekrásne dielo nám navrhol akademický sochár pán Loviška, najskôr v hlinenom modeli. No a tento hlinený model potom architekt Ivan Jarina prepracoval do výkresovej dokumentácie. No a pán Ivan Jarina zároveň navrhol celú koncepciu nášho rímsu svätého Michala Archaniela, preto tu máme také jednotné a zladené. Pod odvojom máme také malé turistické centrum, kde sa nám môžete zapísať do knihy návštev, prípadne sa kúpiť nejaký malý suvenír.
alebo ak by ste mali akúkoľvek otázku na mňa, ja vám veľmi rada odpoviem. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, za vašu návštevu a prajem vám ešte krásny deň. Ďakujem a dovidenia. Dovidenia.